Som poručík Horácio Kane. Kriminálka Miami. Poručík Horácio Kane. Kane. Horácio Kane. Poručík. Kane! Kane. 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 Horácio. Poručík. Vo veľkom krtiši sa stala vražda. Zabili riaditeľa školy. Zistite mi, kto to spravil a prečo to spravil. A zatknite ho. Pomôžete tuto doktorovi Klermerschleierovi odniesť telo do spaľovne. Do mraziarne. Pomôžete odniesť doktorovi Klermerovi telo spáliť do mraziarne. Kde ste boli v čase vraždy? Vy ste blázon, poručík Kane. Tak poručík, teraz zavijem aj vás. Ja, že by som nevyriešil tento prípad, ja ho tak vyrieším, že až.